Opäť zdravím, tento mesiac bol zas a znova plný noviniek, takže poďme rovno na to, dneska to bude dosť dlho. BBC nám začiatkom mesiaca oznámilo cez nejaký článok, kto nasadne do role 14. doktora a je ním Shruti Gatva, áno, číta sa to Shruti, už som si to hľadal. Každopádne zo seriálu Sex Education tento výber plne chápem vzhľadom na to, že sa seriálu celkom aj darilo a tento cast má možnosť prilákať do sveta Doctor Who niekoľko nových ľudí. Navyše Shruti ako herec bol prijatý relatívne dobré komunitou, tak uvidíme, čo z toho celého bude. Nuž. Ďalej, 5. mája sa zverejnilo hlavné trio k Percy Jackson seriálu. Ich mená sa zatiaľ pre istotu ani nepokúsim vysloviť, takže som vám ich sem napísal. Ja osobne som s výberom celkom spokojný, herci sú sympatickí a skrátka, keď je Rick spokojný, máme dôvod byť spokojný aj my fanúšici. 8. maja potom prišiel aj Riordanov opis vlastne prvého pracovného týždňa tam. Dostali sme aj informácie, ako že prípravy na natáčanie, ktoré v dobe vydania videa začne, tak o plus minus 3 dní sú v podstate dosť v plnom prúde. Deti sa učia stanty a súboje s mečmi a také zábavy. Predstaviteľ Growra si skúša asi jeho lietajúce topánky, predpokladám, a tak ďalej. Minulý mesiac som tu rozoberal teaser na regeneračný špeciál doktora, no a tento mesiac vyšiel teaser trailer k House of the Dragon. No a povedal som si, že by bolo skvelé to rozoberať, takže to je ono, preto to video je tak dlhé. Rovno z tých záberov vám poviem, že show je verná knihe, je vidno, že príbeh Tanca drakov sa bude odvíjať pomalšie, rozťahne sa na niekoľko sérií. Nebudem tu ten trailer rozoberať do detailov, aby som niečo nespojil náhodou, pretože už teraz som nejaké z tých scén spoznal aj z knižnej predlohy a navyše nie každý to čítal. Nuž, na začiatku vidíme dceru Viserysa pravdepodobne na Dragonstone, do toho nám tam rozpráva Corlys Velaryon, a.k.a. Sea Snake, ďalšia veľmi dôležitá postava, ktorá bude mať vlastný spin-off niekedy údajne, aj keď zatiaľ oficiálne o tom nič nevieme. Následne už jasne vidíme Daemona a aj to, že je na Dragonstone s dračím vajcom v ruke a aj so slušným zástupom ľudí, medzi nimi aj žena v bielom misária, medzi týmito dvomi postavami je istý vzťah z lóru, ale netuším, či to už bolo oficiálne revealnuté, takže pre nejaké tie spoilery to asi vynechám. Táto hrstka práve čelí Serovi Otovi z rodu Hightower. To, prečo to tak je, sa dozviete z epizód potom, ale v skratke Ser Otto má niekoľko obrovských problémov túto s Daemonom. Následne nádherný záber na to, ako do King's Landing prichádza na drakovi nejaký jazdec. Nemám to tak úplne potvrdené, ale ak by som to mal odhadnúť, tak to bude pravdepodobne Daemon na svojom drakovi Caraxesovi. Následne vidíme ceremoniu, kde sa skladajú prísahy lordov, inak z dôvodu spoilerov tu vynechám nejaké fakty. Nechcem mať ľudí v komentároch, ktorí možno tú knihu nikdy nečítali a ona tá predloha je asi tak zaujímavé čítanie ako učebnica dejepisu, skrátka niekoho ako som ja to baví čítať, čo sa vlastne dialo v histórii a niekto má radšej plnohodnotný dej a príbeh. To je len tak všeobecne, aby sa vedelo, a pokračujeme v rozbore. Vidíme tam teda Boromunda Baratheona, ktorého som už spomínal v mojom videu o Baratheonoch, a potom je tam Corlys a aj Rickon Stark, o ktorom si z titulky z nejakého dôvodu myslia, že je Rickard Stark, aj keď žiadny Rickard Stark neexistuje, takže HBO sa tam trošku pomýlilo. Oni tam skladajú prísahu vernosti práve Rhaenyre, ktorú menoval Viserys ako následnicu trónu, čo sa dozvieme už aj z traileru. No a následne Rhaenyre, princezna Rhaenys, rozpráva o tom, ako by muži radšej videli zem horieť, než ju na tróne, čo vychádza vlastne z jej skúsenosti z Rady 101, ktorú práve dúfam, že dajú do flashbackov, pretože je to veľmi dôležité zasadanie Rady práve pre túto postavu princezny Rhaenys. Neplatite si s Rhaenyrou. A na to bude celkom asi seriál dbať, aby ste tie postavy vedeli rozlíšiť. Ono vekovo to nie je ťažké, len tie mená sa vám môžu poplieť.
Ešte tam vidíme Daemona Targaryena ako kapitána mestskej hliadky, kde práve tu niekde by ste mohli sledovať aj origin toho ich neskoršieho názvu Zlaté plášte. Bol to totiž práve túto Daemon, ktorý si Zlaté plášte u nich presadil a sám aj jeden má, ako môžete vidieť aj tu. Následne vidíme Rhaenyru, ako plánuje pravdepodobne prepad King's Landing práve kvôli trónu. Je to v rovnakej miestnosti, kde sme v Hre o tróny videli plánovať napríklad Stannisa či Daenerys. Ďalší záber by práve mohol pochádzať z flashbacku na zasadanie Rady roku 101. Je to taký záber, ktorý si ja osobne myslím, že odtiaľ patrí. Videl som už aj nejaké názory, že ktoré sa zhodujú s tým mojím. Potom tam máme zábery na predstaviteľky, podľa ktorých sú pomenované práve bojujúce frakcie v Tanci drakov, teda čierna a zelená. Vidíme kráčať Rhaenyru v čiernom a Alicent Hightower v zelenom, ktorú môžete vidieť poskávať jej manžela kráľa Viserysa. Potom je tam vidno nejaké vajce, ktoré niekto liahne a Alicent aj s jej tatkom o tom. No a potom je tam množstvo záberov z niečoho, čo vyzerá ako svadba. A aj to je svadba, len nepoviem koho. Hneď potom vidíme aj sekvenciu z pohrebu na ostrove Driftmark, patriacemu práve rodu Velaryonov. Je to miesto, na ktoré sme sa neboli tak moc pozrieť v Game of Thrones, vlastne v živote sme tam neboli, pretože sme nejako nemali potrebu tam ísť. Ale je to jeden z ostrovov, ktoré ležia hneď blízko King's Landing, dá sa povedať. To, že je to Velaryonov, tak poznáte tam podľa vlajok Modrého koníka tam dole. Následne ďalších niekoľko záberov s Rhaenyrou, Alicent, Daemonom a Serom Coveom, asi to aj preskočím, tam proste je to taká dramatická pasáž. Potom ešte zábery na to, ako Alicent ide s Deekou, ktorú už z Game of Thrones dobre poznáme, práve zabiť niekoho. Trailer nám aj naznačuje, že sa oháňa po Rhaenyre, už túto Deeku sme videli už aj v prvom teaseri. Deeka je tá, ktorá vlastne nakoniec zavraždila Night Kinga, alebo bola využitá pri intrigách okolo Brenna v prvej sérii a tak ďalej. No a nakoniec taká zábavná scénka Daemona a Dráčika a to je tak nejak všetko. Trailer je fakt geniálny, seriál vyzerá perfektne, VFX tým sa tam proste s tým všetkým solidne vyhral. Myslím si, že tento seriál má potenciál byť niečím hodne lepším ako Hra o tróny. A pretože príbeh Tanca drakov má tiež nejaké svoje tajné záchutia, a ktoré ani my, čitatelia kníh, nepoznáme z dôvodu povahy tej predlohy. Takže ako showrunneri majú relatívne voľnú ruku a môže tam nastať mnoho otočiek, obratov a rôznych prekvapení. No a taktiež vyšli aj charakter plagáty, ktoré vyzerajú ozaj dobre. Tak a tam by som asi aj skončil, viac vecí z mája tu nie je z dôvodu môjho termínu ústnych maturít, teda nestihol by som to proste zostrihať, kvôli tomu budú v júni riešené aj niektoré májové novinky, tu pozerám hlavne na Riordanov v poslednej dobe veľmi aktívny blog. Samozrejme by som vás rád poprosil pozrieť sa dole do popisu, kde nájdete okrem linkov na Riordanov blog a na tie články tam, tak aj link na Epicov Discord server, na ktorý budem rád, ak sa pripojíte a môžeme tam spolu pokecať o nových Marvel a Star Wars projektoch, alebo aj kľudne o hocičom inom, mňa stačí len označiť a ja sa k danej téme rád vyjadrím, ak mám čo. Takže toľko k tomu, ďakujem vám, že ste si pozreli toto video a majte sa.